Marec je nielen prvým jarným mesiacom v roku, ale má i ďalší prívlastok Mesiac knihy. A práve jemu bude venovaná úvodná reportáž 10. tohtoročného vydania Levočského týždenníka, pri ktorého sledovaní vás vítame. Levočská knižnica Jána Henkela pripravila v rámci týždňa knižníc množstvo zaujímavých aktivít pre deti i dospelých, a to nielen v priestoroch samotnej knižnice, ale i v nemocnici, dokonca aj v príjemnom prostredí jednej z levočských kaviarní. Storočnicu zriadenia spiskej provincie sestier Božského vykupiteľa svojou osobnou prítomnosťou poctil aj pápežský nuncius na Slovensku Nicola Girasoli. Bol hlavným celebrantom slávnostnej svätej omše, na ktorej nechýbali ani traja aktuálne biskupy spiskej diecézy a tiež najvyššie predstavené tejto kongregácie z Rakúska. V sérii reportáži venovaných úspešným Levočanom vám dnes predstavíme hudobné duo Alex Band Levoča. Ich skladby zaznamenali na sociálnych sieťach milióny zhliadnutí, no za svojimi fanúšikmi jazdia nielen po celom bývalom Československu, ale lietajú za nimi aj do Anglicka, dokonca i Kanady. Pre zmenu historické kultúrne bohatstvo v podobe tradičných ľudových odevov ponúka výstava A vidzievky z Kazise známej sinologičky Dominiky Sakmárovej v nedalekom Spiskom Podhradí, na ktorej spolupracovala aj so Spiským múzeom v Levoči. O tom, aký je život rýb v Levočskej priehrade počas zimy, ale i to, ako sa do pstruhového revíru dostali kapre, vám priblíži rybár telom i dušou predseda Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Levoči Štefan Zuščák. Stolnotenisový klub T. Javorinka Levoča okrem 3. ligy, v ktorej pôsobí A tím, má aj B a C družstvá, ktoré sú účastníkmi 4. a 6. ligy združujúce kluby v Podtatranskom regióne. No a dnes vám predstavíme ich aktérov prostredníctvom domáceho ligového dvojduelu. Prajme príjemné, nikým a ničím nerušené sledovanie.